Libore, dneska první váš zápas v sezóně, první nula v lize, první body, takže dobrá premiéra, co říkáte? Nemůžem s vámi len ako jinak souhlasit, samozřejmě dobrá premiéra, trošku z častička tam bylo, chlapci hlavně pomohli v obraně, Slavia samozřejmě mala kvalitu, šance, tyčky, penaltu, ale udržali jsme to. Podle hlasování fanoušků jste byl vyhlášen hráčem zápasu. Vychytal jste tedy nulu a jak moc vydřená byla? Tady vám gratuluji. Ďakujem pekne. Vydřená, cítil jsem to aj já na nohách, trošku jsem se aj zadýchal, či povzbudzovaním na chlapcov, alebo hovorím, Slavia mala dosť útokov, takže aj, ale prekvapilo ma to, protože nebylo to samozřejmě 100% z mojej strany, ale velmi si to vážím, ďakujem všetkým, čo hlasovali. Kde jste se nejvíc zapotil? Bylo to u těch šancí Mika van Birena, který na vás dvakrát šel v podstatě sám? Áno, tam som sa trošku nabehal, jak sa hovorí, to musel vykrokovať. Ale mali nebezpečné nákopy do 16, oni majú vysokých a dobrých hlavičkárov, ale naši chlapci tiež dobre ich blokovali. Vy ste znovu předvedli bojovný výkon, rvali ste sa o každý míč. Bylo to tak trošku zadosti učinění, ten první bod, zvlášť proti Slávy? Samozrejme, lebo máme ťažký los, všetci prvých niekoľko superov máme veľmi kvalitných, takže škoda, že sme nezískali body aj v tých predchádzajúcich zápasoch, pretože tiež sme dobre bojovali, takže konečne sa to vyplatilo, tá bojovnosť, ale myslím, že aj dopredu sme niečo ukázali, mali sme nejaké šance, takže nemyslím si, že by nás úplne fackovali. Ďakujem za rozhovor, ešte jednou gratulujem. Ja ďakujem pekne a všetkým ďakujem.